zamýšľam sa nad tým, ako si na tom s vierou, čo sa týka duchovného rastu. Pretože množstvo ľudí si myslí, verím Ježiša, všetko je super, všetko je to OK, idú Vianoce, super, chystám sa, je to paráda, upratujem, nakupujem darčeky a tak ďalej. A ja sa ťa opýtam, akú vieru, ak by si to vedel porovnať, si mal pred rokom a ako máš dnes? Alebo akú vieru si mal pred 2 rokmi a ako máš dnes? Alebo akú vieru si mal pred 3 rokmi a ako máš dnes? Ako vysoko si duchovne? Ako si narastol? Pretože i toto je možné duchovne rásť a je veľmi podstatné v svojom živote. Nebuď duchovné bábätko. Duchovné bábätko. Ja momentálne sedím na mieste, kde môj syn hľadá Boha. Je to taký jeho kútik, pozrite sa. Takto v rohu. Tam je Biblia. A ja tu takto sedím. A točím toto video. A chcem k tebe prehovoriť, aby si pouvažoval nad tým, že ak si pred rokom bol v istom štádiu svojom duchovnom a dnes, keď ti dám túto otázku, tak si povieš, že si zrovna na tom istom, že proste nič sa nezmenilo. Proste ako počuješ Pána, rovnako. Možno nijak. Hej? Alebo proste skrátka, ako si pokročil s čítaním Biblie, nijako. Nečítam. Hej? Alebo ako vnímaš veci duchovne. Viac? Menej? Alebo proste skrátka, ako žiješ s Pánom, aký vzťah s ním máš, ako sa to odráža na tvojom praktickom živote a kopec iných otázok. A ak mi odpovieš, že je to to isté, či sa týka časového rozmedzia rok, 2, 3 roky a je to to isté, tak prosím ťa pekne zapracuj na tom. Zapracuj na tom, pretože duchovne je pre teba prichystaného o mnoho viac. Môžeš byť bližšie Pánovi, môžeš spoznávať Boha a On ťa vezme do takých zákutí, o akých si ani nesníval, že sú možné. Pretože je tam toho v tej hĺbke prichystaného o mnoho viac, ako ty čakáš. A Pán mi hovoril posledne, že povedz im, aby neboli takí laxní k tomu, že ma nechcú spoznať, pretože im stačí ten povrch iba. Ale ja chcem vôjsť do hĺbky. Ale oni skrátka stoja na jednom mieste. Preto pouvažuj nad tým, kde vo svojej viere, vo svojom vzťahu s Duchom Svätým si. Ako duchovne, aký level máš. Či ideš vyššie, alebo stojíš stále na jednej úrovni. A začni na tom pracovať. Pretože ak potom hovoríš, že miluješ Ježiša, tak ho nemiluješ. Pretože sa nerozvíjaš ďalej. Ako miluješ, tak ho chceš poznať. Ako miluješ, tak ho chceš mať čo najbližšie a poznať jeho hĺbku. Buď v tomto vytrvalý a začni na tom pracovať. Ak nevieš ako, poradím ti vstup do duchovného mentoringu. Maj sa krásne, buď požehnaný mocne. Hľadaj